Vidíš, ja som hovoril na to, že na mňa závislí. Hej, no. To je vo vašom vzťahu dominantný. Aký vzťah? Si gej? Bože, tak som sa... Vo vašom heterosexuálnom vzťahu. Poprosím pekne, ja som semi-bisexuál, ďakujem pekne. Aha. Aha. Áno, to je pravda. Takže self-snitch, áno? Čo som? Self-snitch nejaký, alebo čo to má byť? Nie, doslova daj si to do Google, existuje to jak vec. OK. Počkaj inkognito, lebo mám z toho zlý pocit. Shit. Na čo si to potrebuješ googliť, čak semi je polo a No. bisexuál vieš čo je, ne? No, Nie. No, tak... to je štvrtina? Ty fucking damage. Jebe. Tak to máš, Čo ti jebe? to? Mathematics, proste. Quick maths. Však 50 na 50 a to dáš polovicu, nie? Však to je proste... 33%, nie? Štvrtina. Tak jedna tretina. Ty si feták.